Obľúbená súťaž Čo ja viem pokračuje. Ak si vysokoškolák, máš opäť šancu dokázať, že tvoje vedomosti nikto neprekoná. Prihlás sa na adrese cojaviem@rtvs.sk alebo nám pošli správu na náš Facebook. Nezabudni uviesť všetky svoje kontaktné údaje, vrátane čísla mobilu. Ozveme sa ti obratom. Štvrtá séria súťaže Čo ja viem. Už čoskoro na Jednotke.